Chávez už je po tréningu raňajšom. No čau, no už je paráda. Chlapci ma vykopali. Pol hodina na lapách urobí svoje ruky, už mám ako gumené medvedíky. Ako pokračujú chlapci v príprave? Aká je ich forma? Je to super, akože hlavne Vlado s Vladom. Vidno, tie nohy sú parádne vykopané, keďže pôjdeme plné tajské pravidlá a hlavne tie nohy sa tam rátajú a kolená, tak sme si dali na tom záležať a veľmi slušné. Ešte máme prakticky vyše 10 dní. Akurát. Prečo si sa rozhodol chlapcov pripravovať tu na Slovensku? Prečo si ich neposlal niekde inde trénovať? Napríklad kde? No ja neviem, do Tajska, alebo možno do Holandska, do iných krajín, kde sa teraz populárne je veľmi chodiť trénovať zo Slovenska. Ja si myslím, že tí chlapci sa dokážu pripraviť kvalitne, ak nie kvalitnejšie aj na Slovensku. Je to všetko iba o tom, že ako ten tréner chce. To sú také výhovorky, že pošlem ho do Tajska alebo pošlem ho do Holandska a tam z neho spravia borca. To je blbosť. Ako ja toho môjho chalana poznám najlepšie a ako mi ho môže pripraviť niekto, ktorý ho vôbec nepozná, že čo sú jeho silné, slabé stránky. Čiže ja si myslím, že na Slovensku a špeciálne tí naši borci sa dokážu pripraviť oveľa lepšie. Nepotrebujú ísť trénovať niekde do zahraničia. Je to podľa mňa hlúposť, je to taký akože módny trend, lenže ja si myslím, že u nás sú tréneri, ktorí sú schopní pripraviť tých borcov aj na tie top podujatia oveľa lepšie ako možno niekto v Tajsku alebo niekto v Holandsku. Kde si sa ty ako tréner už všade dostal trénovať, získavať nové skúsenosti? Aké sú tvoje dojmy z tréningu v iných krajinách a v iných kempoch? No, keďže ako tréner je dôležité sa stále rozvíjať a nezaspať na Vavrínoch. Snažím sa stále ešte aj teraz ísť do nejakých klubov, hlavne tam, kde majú dobrých borcov a majú dobré výsledky a sledovať, že čo robia a čo robia ináč, ako robíme my. Tá práca trénera je to isté ako práca bojovníka, hej, že stále by sa mal ten bojovník a takisto aj tréner snažiť zdokonaliť. Nemal by zaspať. Čiže ja som za tú moju kariéru navštívil kempy na Ukrajine. Tam hlavne som bol študovať, ako robia box, akým systémom trénujú. Pravda, že Ázia, či už Tajsko, Barma, hej, to boli veľmi dobré skúsenosti. Čo sa týka Tajska, bol som aj v tých top kempoch, kde sa pripravovali naozaj tí šampióni a tam som hlavne pozeral, ako ich lapujú a čo robia. Pravda, že Holandsko, takisto aj Nemecko, Čechy. A čo sa týka nejakého, čo si vlastne ty priniesol z tých gymov, alebo v čom vidíš prínos toho, aby tréner chodil trénovať vonka? No určite tie metódy sú úplne iné v každej krajine. Okrem Tajska, v Tajsku veľa kempov robia v kuse to isté. Prakticky ten tréning je taký stereotyp. Chlapci tam prídu, robia vrece, troška poklinčujú a potom lapy. Hlavne tie kempy v poslednom čase v Tajsku majitelia zistili, že sa dá na tom celkom slušne zarábať. Tak veľa kempov je neserióznych a ryžujú čisto iba na tom, že berú turistov a lapujú ich tam, im tam do hlavy tlačia hlúposti, akí sú šampióni, akí sú skvelí a pritom ten tréning im veľa nedáva. Čiže z toho Tajska mám také skúsenosti, že tie drily proste tam, pokým to ten tajec nedostane do krvi, tak ten robí tie techniky miliónkrát. Potom holandský štýl, ten je úplne iný. Je to taký, ja tomu hovorím, že power boxing s kopaním. Hej. Tam absolútne nezáleží na tých kopacích technikách až tak. Skôr sa tam snažia dávať bomby. Ako je to pekné na oko, ale mne sa páči tajský box hlavne preto, že tam sú kolená, kopy, lakte, klinč a ak to bojovník vie perfektne technicky, tak to vyzerá úplne ináč ako kvázi ten K1-kový štýl. A z Ruska tam, teda z Ukrajiny, tam ten
To je tá stará garda, ja som bol ešte u trénera, ktorý trénoval zbornú Sovietskeho zväzu v boxe. No a tam tie tréningy boli zamerané hlavne na také staré systémy, o ktorých vám určite nebudem rozprávať, lebo keďže mňa to stálo peniaze a je čas, tak ich iba tak zadarmo nevyzradím. Díky moc. Prosím. Dobre sa na to pozerá. Ja není pred bokom. A najskôr idem hore. To je dobré, to nie je také strašné. Dobre, čau Lukáš. Chcem sa ťa opýtať, ako si sa dostal k tajskému boxu, alebo akými inými bojovými športami si možno prešiel zatiaľ v svojej kariére? K tajskému boxu cez kickbox a ku kickboxu viac menej náhodne. Som robil vodné pôvoda kedy a len kvôli kondičke sme to chceli skúsiť s kamarátmi. No a nejak sa mi to zapáčilo a ostal som pri tom. Ako dlho sa už bojovým športom venuješ? Prvý zápas som mal niekedy v decembri 2007 a predtým možno 2-3 mesiace asi. Aké máš ambície v bojových športoch? Čo by si chcel v tajboxe dokázať? No, vydržať pri tom čo najdlhšie a pobojovať ešte po nejaké tie úspechy určite. Máš nejaký športový vzor? Pobojový vzor? Konkrétne žiaden. Všetci, ktorí sa tomu venujú, všetci obdivujem. S kým si mal prvý svoj zápas? Pamätáš si na svoj prvý zápas vôbec? Prvý zápas si pamätám, bol to rovno profi zápas. Aha. Bolo to v Prahe a s domácim Čechom. Viem, že to skončilo remizou, ale neviem si spomenúť na teraz. Kto bol zatiaľ tvojim najťažším súperom? Najťažší super to bolo v Maďarsku na jednom svetovom šampionáte, bol to budúci majster sveta, ale to je Kuzin. Máš nejaké obľúbené techniky, ktoré rád používaš v ringu? Všetky, ktoré vím tu. Otočky hlavne. Otočky hlavne. V poslednom kole, keď už to nemáte. Kde momentálne trénuješ? Momentálne trénujem v Banskej Bystrici. A tu sa vlastne pripravujem na všetky zápasy. A kde pracuješ? Akú robotu robíš? Robotu venujem sa tomuto na plný úväzok viac menej a cez víkendy si vyberávam na diskotéke. Čo to obnáša taká práca na diskotéke? Na diskotéke tak veľa nervov a skratený život kvôli tým ľuďom tam. Máš nejakú životnú filozofiu? Filozofiu ani nie. Možno, neviem, tak čo ťa nezabije, to ťa posilní a tým sa vlastne vedie celý život. Aké sú tvoje iné záľuby okrem tajboxu? Okrem tajboxu, keďže som hral celý život vodné polo, tak je to vodné polo a popri tom všetky ako polové športy, MMA a tak ďalej. Ktorý šport si rád pozrieš v telke? Telke? Všetko okrem futbalu. A máš nejaké obľúbené jedlo? Jedlo, to všetko, čo neujde z taniera. Tvoja obľúbená farba? Nemáš? Bez obľúbenej farby. Nejaký film, ktorý... Okrem ružovej. Okrem ružovej. Nejaký film, ktorý sa ti tak vril do pamäte? Statočné srdce, Mel Gibson. A nejaká hudba obľúbená, žáner alebo... Starý rok. Starý rok. Máš momentálne priateľku? Áno, Povieš nám aj niečo bližšie, či to je tajomstvo? to je tajomstvo. Ok, díky moc.